Dámy a páni, vážení predstavitelia novinárskej obce, dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii mesta. Minulý týždeň vo štvrtok strana Sieť a skupina poslancov MEKA zvolala tlačovú konferenciu, kde vyjadreniami sa snažili dehonestovať prácu súčasného vedenia mesta. Vzhľadom k tomu, že mesto má vážne výhrady proti minulotýždňovej tlačovej konferencii, kde odzneli dezinformácie a niektoré zavádzajúce polopravdy, klamstvá, alebo ako to ináč nazvať. Súčasné vedenie mesta chce dať veci na správnu mieru, preto sme si dovolili zvolať túto tlačovú konferenciu. Pán primátor, nech sa páči, odozdám vám slovo. Ďakujem pekne. Ja budem isto rád, keď sa všetci kolegovia vyjadria potom k tej žiadosti, ktorá prišla od pána Kapitulíka a pána Tiabane, pretože to je týka nás rok, tak preto tu všetci traja sedíme. Takže poďme na to, dámy a páni. Žiadosti poslancov Tiabane a Kapitulíka musím povedať len toľko, že, a takú odpoveď som aj včera poslal týmto poslancom, že nie som si vedomý z toho, že by som vniesol nejaké obvinenie z korupčného správania. A snažil som sa naozaj ísť do análu, pozrel som si všetky zápisy, všetky záznamy z mediálnych výstupov, pozrel som si všetko, čo súvisí s touto kauzou, ktorú sme riešili na dvoch mestských zastupiteľstvách a nenašiel som, ešte raz opakujem, ani jedno vyjadrenie, kde by som niekoho obvinil z korupčného správania sa, aj teda poslancov mestského zastupiteľstva. Z tohto dôvodu pokladám za žiadosť týchto poslancov neoprávnenú a nemám sa čo povedať z pohľadu nejakého trestného oznámenia alebo niečo podobné. Zároveň som v tom liste ale napísal, že verím, že ich napriek rozdielnym názorom zostane pôda mestského zastupiteľstva miestom, kde bude vládnuť slušnosť a kultúrnosť a som presvedčený, že vyhrážky, zastrašovanie, klamstva, polopravdy, zavádzanie, to je slovník pána Tiabane a pána Kapitulíka, nesmú byť pracovnou metodou poslancov strany Sieť. Dámy a páni, ak som hovoril o tom, že som pozrel všetky záznamy, našiel som len jedinú zmienku, kde som povedal slovo ošampónovať, pretože to niekoľkokrát zaznieva aj na zastupiteľstve, to bolo v mojom vlastnom súkromnom Facebooku, kde som povedal, že pán Holienčík stihol aj ošampónovať v zátvorke. Neodvážujem sa tvrdiť, že skorumpovať koniec zátvorky. Mnoho nezávislých poslancov mestského zastupiteľstva. Chcem tým iba upriamiť vašu pozornosť na to, že naopak, nie že som povedal, že korumpovať, ale som povedal, že neodvážujem sa tvrdiť, že skorumpovať. Ak nájde pán Kaktúry nejaké moje vyjadrenie, kde som načieral poslancov niečo podobného, tak potom bude mať možno ten jeho výzor postatený. Ak som ale hovoril ešte v tej odpovedi týmto dvom poslancom o tom, že budem rád, keď bude zastupiteľstvo vládnu slušnosť a kultúrnosť, chcem sa spýtať možno vás, novinárov, ktorí ste počas predchádzajúceho volebného obdobia chodili sem na zastúpenia na mestské zastupiteľstvo a či ste postrehli, že by tu bola, alebo že by tu vládla neslušnosť a nekultúrnosť. Ja som presvedčený o tom, že nie. Táto sa sem dostala až s poslancami za stranu Sieť. V tomto volebnom období. Pretože nie poslanci strany Smer, ani nie Choma prinášali pod pazuchou materiály, za každým pod pazuchou do narokovania mestského zastupiteľstva materiály, ktoré vyvolávajú práve tieto diskusie, ktoré dávajú priestor na medializáciu, ktoré dávajú priestor na tlačové konferencie, kde sa dá prezentovať. Mrzí to je na tom to, že vzťahujú so sebou aj slušných poslancov, ktorí jednoducho mám pocit, že sú mnohokrát zmanipulovaní. Nie Choma, ale Kapitulík obhajuje tu na čierne stavby pri dvornom diele. Nie Choma, ale Kapitulík tu na presadzuje zriadenie súkromného voľného centra voľného času pre pani poslankyňu Kodelkovú, čo je v zásadnom rozpore so zákonom. Do dnešného dňa sa k tomu nevyjadrila ani ako člen príslušnej komisie mestského zastupiteľstva. A tak ďalej, a tak ďalej. V tom vyjadrení, alebo v tých vyjadreniach pána Kapitulíka, ktoré mal na aj tej tlačovej konferencii, ktorá bola na balustrádach a ktorú som si vypočul. Zaznalo mnoho klamstiev a naozaj mnoho vecí, ktoré vôbec ani len ako si nie sú pravdivé, môžem to inak povedať. Kapitulík spomenul napríklad to obdobie trancovania mestského majetku.
sa spýtať, kto drancoval ten majetok, skôl vlastné, alebo Slota a poslanci za Slotu, alebo Harman a poslanci za Harmanu. Ja som drancoval majetok? Mám pocit a stále som presvedčený, že ja som ten, to svojimi ľuďmi, s celým úradom, ktorý sa snažíme, aby sme majetok zveľaďovali. Nie rozpredávali a rozdávali. Pán kapitulník stále opakuje riešiť ten termín toho zvolania, že ako som si ja dovolil, i napriek tomu, že poslanci chceli iný termín, pondelok som si dovolil dať v piatok. Už keby pán kapitulník vedel ráta do 15, pretože zákon hovoril 15 dní od doručenia žiadosti, no tak by podal tú žiadosť o 2 dní neskôr, tak by ho mal v pondelok. Nie úplne jedno, či je v pondelok, či v piatok. Ale opäť, ja som ten, ktorý musí dodržať zákon, či sa to kapitulníkovi páči alebo nie. A sústavne sa vyhovára, že Ježišmaria, jeden hlas nám chýbal. Demokracia dáme ani nie je podstatné, koľko hlasov komu chýbalo. Podstatné je, či bolo schválené, alebo nebolo schválené. A v tomto prípade som naozaj veľmi rád, že práve ten jeden hlas chýbal a my sme ten majetok uchránili. A ja sa dostanem ešte v rámci svojej reči, prečo a aký to má, ako má dlho celá tá kauza pozemku mestskej krytej plavy. Ale vrátim sa ešte k tomu tej tlačovke a pána kapitulníkovi, ktoré nechápia, ktorý nechápia postoj mesta. Prečo má postoj mesta a prečo je postoj vedenia mesta taký, že nechce šport? To nie je v tomto prípade v športe, dámy a páni, ale zopakujem to už neviem x-tý krát, že to boli naozaj vážne právne momenty, pre ktoré som nemohol podpísať uznesenie. A zopakujem aj to, že pozemok nebol prevýtočný. Bez ohľadu na to, či vám dal do rúk pán kapitulník iné uznesenie a mestského zastupiteľstva, ktorí hovoria o prebytočnom majetku. To nič nemení na to, že pozemok, o ktorom sme rozprávali v súvislosti s plavárňou, nebol prebytočný. To nikto nemôže povedať, že nebol prebytočný. Existuje x fotografií, kde bude naplávané x ľudí sa tam opravuje. Čiže ten pozemok slúži svojmu účelu a nikto z poslancov neho nemohol, ak má kúska cti v sebe, prehlásiť za prebytočný. Prvý zásadný moment. Druhý zásadný moment je stále o tom, že nemáme do dnešného dňa, i napriek tomu, že sme požiadali súhlas Tatra banky, ktorej prospech je založený tento pozemok, aby sme akokoľvek mohli s tým pozemkom narábať. No nemáme ho do dnešného dňa. To je druhý dôvod, zásadný. Ďalej, nikto sa nevyjadil s poslancov k tomu, okrem pána kapitulníka, ktorý sa snažil zahrať do autu, že zastupiteľstvo uznesenie schválilo zámenu pozemku s niekým, kto to nežiadal. Dve mená sú tam. Nikto sa k tomu nevedel, pán. Nikto. To je ďalšia vec, prečo to nemohol podpísať toto uznesenie. Bolo nejasné, nezreteľné a dokonca bolo nepodpísateľné. Už len z tohoto jedného dôvodu. To už tretie. Stále je to otázka, dámy a páni, či meníme, alebo či sme menili, alebo či sme diskutovali o zámene dvoch rovnako hodnotných pozemkov. Ten znalecký posudok, o ktorom hovoril, a ktorý mával tu na nejakým papierom, pán kapitul, že ho má k dispozícii, nikto z vás nemal. Aspoň neviem, či ho, nikto mi to nepovedal, že ho dostal. Požiadal som pána Olehra, vedúceho právneho oddelenia, aby požiadal pána kapitulníka, aby nám ho poslal. No neposlal, do dnešného dňa nemáme tento súdno-znalecký odhad, alebo cenu tohto pozemku. A do dnešného dňa som presvedčený, že tieto dva pozemky majú zásadne inú hodnotu. Pretože ak pán Horienčík by dostal, alebo ak by bola schválená táto zámena, zceli a zväčší svoj pozemok, ktorý je zásadne lepší na čokoľvek iné do budúcnosti, ak by tam nemalo byť ihrisko, ako ten, ktorý je pricapený pri múre plávania. Na scelenom a zväčšenom pozemku sa dá elegantne postaviť čokoľvek iné, ako na pozemku, ktorý je v rohu plávania. Čiže z pohľadu hodnoty zamienených pozemkov sú dodnes presvedčení, že neboli to dva rovnako hodnotové pozemky. Možno cenou a ale viete, čo chcem povedať. Ďalej pán kapitulník tvrdil, dámy a páni, že všetkým Žilinčanom vadí a uráža ich moje správanie a mám sa všetkým Žilinčanom ospravedliť. Dodal právo pánovi kapitulníkovi sa postaviť do role zástupcu všetkých Žilinčanov. Však samotní jeho priaznivci na Facebooku mu nakladajú za to, čo robí, ako sa vyjadruje. Aké má právo mňa vyzývať mene všetkých Žilinčanov Žilinom? Ja som naopak presvedčený, že väčšina občanov tohto mesta súhlasí s postupom mestského zastupiteľstva aj môjim, že sme ochránili majetok mesta. A našu povinnosť bude ho ďalej zveľaďovať. O tom tiež ešte budem rozprávať. No a čo sa týka, dámy a páni, vyjadrení, že som postupoval nezákonne, pán kapitulník ani raz ešte nikdy nepreukázal, že by som postupoval nezákonne. Ešte nikdy. Ani raz. Len to sústavne omiela.
nezákonne a tak ďalej. Obzvlášť s prvou kapitolou alebo časťou vyjadrenia, ktoré hovorí o tom, ktoré teda povedal pán Kapitulík a Barčík, len títo dvaja poslanci, že používam mafiánske a eštebanské praktiky. Že zavádzam a klamem. Toto sú už na mňa, pani, príliš tvrdé vyjadrenia aj na mňa, musím povedať napriek tomu, že som už dlhé roky v politike a viem všetko zniesť a prehliesť. Niektoré veci prehliesť neviem, pretože sú tu veci, ktoré zásadným spôsobom poškodzujú moje meno, ale s tým sa vysporiadam pochopiteľne zákonnou cestou. To je môj problém. Ale chcem zdôrazniť, že žiadny oštapler nebude bezdôvodne zneužívať meno Hova. Žiadny. Dovolte, aby som sa vrátil teraz k téme mestskej krytie plavárne a vôbec, ako to ďalej pokračovalo po tom zastupiteľstve, ktoré bolo. Ja som aj povedal, ako som ako prvé vyzvaný právnym poslancami, tajne s nezávislými, teda som povedal, aké sú tie ďalšie kroky, ktoré chceme mestu urobiť. Ja som tedy povedal, že pripravujeme do zastupiteľstva ďalšie návrhy. Jedné sa týka možno iné formy alebo prenajmu pozemku na plavárne. Druhá možnosť je nájsť iný priestor pre vybudovanie tej nafukovacej haly. A udialo sa to, že sme dostali nejaké teda listy, ja ešte teda spomeniem, aj od teda Slovenskej volejbalovej federácie, na základe ktorých stratilo postatenie diskutovať na túto tému, pretože Slovenská volejbalová federácia sa rozhodla, že umiestni túto konkrétnu nafukovaciu halu v inom meste. Preto nebol predložený a preto možno je otázka zo strany poslancov verejnosti, prečo nebol takýto materiál predložený do komisii, tak toto je odpoveď, že preto. Tá kauza, alebo ten prípad, alebo ten bod programu mestskej krytej plavárne mal také pokračovanie, že ja som po piatkovom mimoriadnom mestskom zastupiteľstve dnes v pondelok oslovil osobne prezidenta Slovenskej volejbalovej federácie na jedno stretnutie, ktoré sa malo konať vo Škodcoch, na ktoré som pozval aj predsedu komisie, teda zástupcu poslancov, takisto šéfa alebo šéfku odboru školstva a športu, takisto viceprimátorov prednostnú radu a pozval som aj prezidenta Slovenskej volejbalovej federácie, aby sme diskutovali na tému, kde je najlepšie umiestniť túto halu. Pozval som ho, aby sme si osobne prešli aj priestor na mestskej krytej plavárni, aj priestor na vodnom diele, aj priestor v Žilinskej prekonzaj nemocnici a spomínali sme, zmenovali sme ešte priestor na stavbár pri Lúte. Bolo prísľub, že áno, že pokiaľ nepríde pán prezident, takisto pošlo nejakého zástupcu, ktorý by si to osobne prešiel. Naozaj som sa nadial na to, že budeme vedieť nájsť priestor a bol som presvedčený o tom, že ponuka, ktorá príde zo strany prevádzkovateľov plážových volejbalových ihrísk na vodnom diele, bude tak lukratívna, tak príjemná pre SVF, že nebude možné odvolať tieto ponuky, že tá hala naozaj bude moc stať tam. Udialo sa však to, že my sme dostali od pána prezidenta list, hneď ešte vo štvrtok do obeda, ktorý trošku nebol v súlade s tým listom predtým, ktorý sa dostali všetci poslanci, ak sa dobre pamätáte, pretože ten list bol adresovaný vám poslancom pred zastupiteľstvom, tak pán prezident Halenda tam zmieňoval okrem iného aj, že realizácia projektu haly na pláži Vuleba v Žiline, ktorá ako mesto má veľmi výhodnú polohu, by umožnila dievčatám stretávať sa s kvalitou konkurenciou z Polska a českej strany a dúfa teda, že projekt na plážový volejbal v Žiline opätovne podporíte. No nebola ani zmienka o tom, že nejaká plavárňa, si hovorím, máme dáme. Ten list, ktorý prišiel od pána Halandu vo štvrtok, hovoril o tom, že ďakujem za pozvanie, ale nebude sa môcť prehliadky alternatívnych priestorov k inštalácii na fokovacie haly zúčastniť, pretože má sa nachádza na pracovnej ceste v zahraničí a tak ďalej, ospravedlňujem sa. Ale medzi iným tu napísal ešte, že vzhľadom na situáciu okolo zámeny pozemkov a rozšírenia ihrisku tam na plavárni v Žiline sme boli nútení spoločne s volejbalovým klubom BSC Žilina hľadať alternatívnu inštalácia v inom meste, čo sa nám aj podarilo. Toto je ten moment, kedy ak sa rozhodla Slovenská volejbalová federácia dať halu do iného mesta, nemá význam o tom sa ďalej rozprávať, keď ja si stále myslím, že má sa význam o tom ďalej rozprávať, pretože ja ešte budem rozprávať osobne a budem chcieť rozprávať aj s pánom prezidentom, isto aj s generálnym riaditeľom odboru školstva, teda ministerstva školstva, odboru športu,
na tú tému, kto vlastne je vlastníkom haly, za akých podmienok sa dá hala, pretože ak táto hala nemôže byť, môže byť iná hala možno v tomto meste, v priestoroch, ktoré sú tomu ako vyslovene predurčené, úplne ideálne. Okrem iného ešte píše pán prezident, že v snahe vyriešiť prevádzku haly v Žiline sme požiadali výrobcu o preverenie technických možností inštalácií haly aj v ostatných areáloch, ktoré ste spomínali, no ani jeden neumožňoval inštaláciu tohto typu a rozmeru haly z technických alebo bezpečnostných dôvodov. Zátvorky, stavbára, horné dielo, NSP Žiline. Ja som si preveril a dovolil som si osloviť všetkých tých spomínaných, teda, ktorí akože sa vyjadrili k tomu, že technicky sú ich priestory nevyhovujúce, o vyjadrenie a každý z tých, či to je konateľ spoločnosti Landlord, ktorá má v správe Extreme Park pri podnom diele, či je to konateľ spoločnosti Baza, ktorá má v správe plážové športoviska na Stavbári na Tajovskej ulici, alebo či to je konateľ športového klubu Stavbár Centrum, ktorý na základe zmluvy s fakultou nemocnicou obhospodaruje plážové balové ihriska na Plavárni. Všetci sa vyjadrili, že nikto ich neoslovil s otázkou, či by bolo možné inštalovať na ich pozemku takúto nafukovaciu hlavu. Vôbec tým nechcem povedať, že pán prezident zavádzal alebo klamal, pretože si myslím, že bol zavedený on sám. Ja si to samozrejme s ním ešte osobitne a osobne chcem vykomunikovať a spýtať sa ho, či naozaj presvedčený, keď takéto potvrdenia písomné link mám a budem chcieť sa stretnúť aj možno s celým predstavenstvom Slovenského bolestavového zväzu, lebo už mi nedá nedotiahnuť celú tú vec do úplného konca. Chcem ale povedať, dámy a páni, a ten záver je úplne zrejmý z toho, čo som povedal, že pánovi Holienčíkovi nešlo o šport Žiline. Pretože keby išlo, tak by tú halu umiestnil na aj kľudne za veľmi výhodných podmienok, aj na vodnom diele, kde sú vybudované kompletné zázemie, kde je 8 záchodov, neviem, konkurs prv, skrinky, prezlikanie, nič toho nie je vybudované na mestských kľudovárni. Pánovi Holienčíkovi išlo len a len o lukratívne pozemky mesta. Som ochotný dať za to vybudovanie. O všetkom tom, čo sa udialo. Ale dámy a páni, tento problém nekončí, čo sa tam teraz plavárne. My pôjdeme ďalej, otvárame znova diskusie o možnosti prinavratenia pozemkov mestskej kryté plavárne opäť do majetku mesta. Oslovil som pána Pinzíka, ktorý vlastne jeden rok dal už nejakú ponuku, bude o nej rozhodovať zastupiteľstvo. Oslovil som už na stretnutie majiteľov pozemku, ktorí vybudovali svoju obrovskú jamu. S možnosťou, za akých podmienok by bolo možné odkúpiť opäť do mesta tento majetok. A takisto budeme ešte oslovať aj pána Holienčíka, za akú cenu by nám vedel odpredať ten pozemok, z ktorej chcel spraviť tú VIP pláž, na ktorej teraz umiestnený. Čiže všetky 4 rohy sa budeme snažiť nejakým spôsobom dostať nazad do majetku mesta a ako som už povedal, bude o tom rozhodovať zastupiteľstvo. Dámy a páni, nedá mi ešte nezmieniť jednu vec, keď mi hovoril pánovi Kaptíkovi o jeho praktikách, ktoré naozaj hraničia s morálkou, so slušnosťou, so všetkým iným a mnohokrát ma vnútorne naozaj rozhorčuje, že ak mňa chce postaviť do úlohy alebo do roli niekoho, kto tu sa správa nejakým spôsobom nekorektne, to klame a zavádza, a ja to nemyslím, pretože za 4 či necelých 5 rokov som mohol preukázať, že môj zámer a aj činy sú úplne opačné. Chcem upozorniť vás na to, kto je to pán Kaptík. Na čo do minulosti poprosím túto rozdať pán Čurban. Trošku som sa povrtal, opatral a dostal sa mi a podarol sa mi dostať nejaký materiál. To preukazujú to, ako pôsobil pán Kapitulík v štátnej spoločnosti, ktorá akciovej spoločnosti, ktorá sa nazýva Hotely Mládeže Slovakia, kde zastával funkciu predsedu dozornej rady tejto spoločnosti. A bol nominovaný stranou SDKU, ako tá modrá vládež, alebo neviem, ako to bola. Faktom je, že vykonával, zastával post predsedu dozornej rady tejto spoločnosti a máte tam možnosť naštudovať si celý ten materiál, kde sa jasne hovorí aj o pánovi Kaptíkovi, akým spôsobom pačoval, čo tam všetko vystrajal. Chcem len zúrazniť jednu vec, ak mal on ako predseda dozornej rady starosti rekonštrukciu hotela Piatrova, na základe záhadného verejného obstarávania sa k zákazke za 500 000 eur dostala firma, ktorá je prepojená na jeho otca. Ak sa správal ďalej tak, že
celý majetok, a to bolo v hodnote 15 miliónov eur, majetok celej spoločnosti akciovej dal poistiť v spoločnosti Unika, cez prostredkovateľa, ktorým bola pani Viera Kaptulíková, jeho mama. Ak tento človek cez zahanebené obstarávanie sa mu podarilo dostať do hotely Mladie Slovenska spoločnosť Servel na dodávanie hygienických potrieb bez žiadneho verejného obstarávania alebo za nejaké zvláštne okolnosti, ktoré je prepojené na neho samého, máte tam všetky tie podklady, tak je to úplne zvláštne. A zvláštne, a spomínam to aj preto, pretože spoločnosť Servel pôsobila aj na meste Žilina v roku 2009, podpísal pán Harman zmluvu s touto spoločnosťou, ktorá bola tak nevýhodná, že keď som sa stal primátorom, tak v roku 2011 jeden z prvých rokov bolo zrušenie tejto zmluvy do spoločnosti Servel a dokonca som podal trestné oznámenie. Do dnešného dňa prebieha vyšetrovanie do spoločnosti Servel, na ktorú je prepojený pán Kaptulík osobne. Pán Kaptulík osobne. Takže dámy a páni, veľmi ma mrzí, že taký človek, ako je pán Kaptulík, ktorý sa stáva, tak som počul teraz, členom predsedníctva strany Sieť, že je tu rozprávať niečo o Chomime alebo o vedení tohto mesta, o Chromovi, ktorý takisto 4 roky nič iné nerobené stráži poriadne. Takže otázka je taká, kto tu ide vyzývať, aby som sa aj správal korektne a kultúrne a ešte neviem, kto je to Kaptulík. Si to tam naštudujete, prosím vás pekne, aké sú k nemu výhrady. Dokonca musel byť odvolaný z funkcie dozornej rady za to, čo tam vystvára. Takýto človek je vtráčený do politiky. Neviem, akým spôsobom sa mu to podarilo, ale peniaze vedia urobiť všetko. Najmä peniaze vlastného moca. Nedám ešte nezmeniť sa, keď vidím pána Fíleka, ako šéf-redaktora novín, aj v súvislosti s touto otázkou, a opýtam sa vás, pán Filek, keďže ste napísali o Večerníku poslednom, že primátor Choma sa nevyjadril, nie to uzavier, to neodpovedal. Ale by ste sa ma pýtali, alebo ste pýtali o nejakú odpoveď, alebo vyjadrenie? Nebudeme ten váš hovor. Ešte raz, pýtali ste sa ma, pán Filek, či som, či nie, na nejaké vyjadrenie? Samozrejme, ten váš hovor, ako je ďalší váš hovor. Pán hovor, že sa pýtali, a to, že ste odpovedali v poriadku. Ale ja sa nepýtali na nič. Tak prosím, nepíšte do nesho nevyjadrenia, pretože ja by som sa rád vyjadril, keby ste sa ma spýtali. A to, že svoje noviny zneužívate na svoje pôsobenie strany Sieť, ktoré ste vraj zakladujúcim členom, chcete byť teraz krajským šéfom strany Sieť, to všetko tu čvierikajú v rabce. Chcem sa spýtať, kam speje Žilinský večerník? No, tak na to je prečo klamete také. Ja neklame. Ja hovorím to, čo v rabci čvierikajú. Tak chcem byť členom preto. Dámy a páni, na záver tejto diskusie chcem povedať, že ma vôbec neteším, že si na tlačovkách, jedna na radnici, jedna na palostranách, ako si meniame syny. A verte, že ma to stojí nesmierne veľa energie, zbytočne veľa času, ale nedá sa nereagovať na to, ako zlodej kričí, chyťte zlodej, nedá. Je mi z toho ako naozaj zaničená. A mrzí ma, že slušní poslanci, ktorí boli zvolení do tohto mestského zastupiteľstva, s predsvedčením, že dokážu niečo pre mesto spraviť a myslia to úprimne, sa niekedy nechajú zmanipulovať pod rúškom toho, aký je šport výhodný, ako deti tam budú športovať, aké olympioničky tam budú športovať a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si ale, že časom vytrizovaná struktúra, že naozaj spoločne musíme sa nám podariť robiť to pre toto mesto. Ďakujem pekne. Ja stále verím v rozum a spravodlivosť. To je všetko z postrania. Potom som samozrejme vytvoril na vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne. Teraz poprosím prvého zástupcu primátora mesta Žilina Patrika Grom, aby sa ujal slova. Začnem od konca, lebo tu zazneli veľmi závažné argumenty na osobu pána Kaptulíka. Každý má svoju nejakú minulosť a tá minulosť niekoho dobehla. Ja sa budem aj osobne pýtať pána Hrnčiara, pána Prochárska, pána transparentného Beblavého, či nevadí toto správanie ich člena strany si je dokonca člena predsedníctva to, čo urobil v tejto štátnej akciovej spoločnosti. Ja si myslím, že tá retorika, ktorú tu aj pán Kaptulík a pán Fiamane používa, ten politický suterén sa teraz prejavil na jej strane. Toto je ten politický suterén. Toto jasne ukazuje, ako títo ľudia dokázali klesnúť. Z ich správaní je jasné, že pán Kaptulík alebo pánovi Kaptulíkovi ide o teplé miestečko v parlamente
a Petrovi Fiabane ide zase o to, aby obsadil svoju nominantnú pozíciu riaditeľa mestskej krytej plavárni a pre svoje nielen ekonomické, ale aj politické ciele dokážu využiť akýkoľvek hrbat, po ktorom sa môžu vyšpáť hore. Ja som bol veľmi udivený, keď som si pozrel prečerom tú tlačovku strany Sieť a niektorých nezávislých poslancov a som veľmi, veľmi udivený. Dokonca som bol až taký trošku znepokojený z toho, že dokážu stať niektorí poslanci vedľa takých ľudí, ktorí hlasovali za miliardové zadlžovanie mesta Žilina. Ja som aj prekvapený, keď vidím poslanca Bechňa, že ak sa mohol postaviť vedľa Martina Barčíka, keď sám v minulosti poukazoval na jeho podozrivé správanie pri obstavovaní Silvestra v roku 2009 a sám na to upozornil médiá. Čiže neviem, či pán poslanec Bechny, už vám to pán Barčík vysvetlil, to podozrenie z klientelizmu, alebo podozrenie z korupcie, alebo podozrenie z lobbyingu, ale do dnešnej doby ani verejnosť, ani novinári vysvetlenie od pána Barčíka nedostali. Nemôžem zabudnúť ani na kauze tých ľudí, ktorí sa tu podsúvajú ako morálne čistí, ktorí stáli na tej tlačovke. Tí, ktorí sú alebo ktorí sú priamo zodpovední za to, že sa zbúrala stará fara v Žiline. Za to, že sa odpredal pozemok na Karpatskej za 1 euro. Za to, že sa vybudoval skleník pre Kúbkov, že sa zahusťovalo mesto, že sa predali akcie Dexia banky. Za to, že sa urobila 22 miliónová rekonštrukcia klinického centra v Mestskom úrade. Za to postavíte 5 rodinných domov s bazénom a ešte vám ostane aj na pekné autogaráže. Takisto sú to poslanci, ktorí vlastne prevzali úver od Doprastavu, ktorí hlasovali a budúci rok nás čaká splátka 5 miliónov eur. Ešte tá politická kampaň v roku 2010 nie je zaplatená a budúci rok to budeme musieť nájsť. Čiže budeme škrtať. Čo budeme kvôli tým poslancom škrtať? Grantový systém? Alebo aké iné prospešné veci? A títo poslanci nám idú hovoriť o morálke, o tom, ako sa máme správať? Títo, ktorí zapredali toto mesto, ktorí ho zadlžili? Budeme ho splácať koľko? 15 rokov? 20 rokov ešte? My by sme radi robili nové rozvojové programy, nemáme na to peniaze. Krvopotne šetríme, krvopotne zháňame, vymýšľame ďalšie príjmy, robíme projekty, europrojekty, norské fondy, všetko možno, aby sme tu pritiahli peniaze. Ale stále nemôžeme urobiť to, čo chceme, lebo v minulosti aj tí poslanci, ktorí sú teraz v zastupiteľstve, svojimi rukami zadlžili toto mesto. A som veľmi, veľmi smutný z toho, že aj vy, niektorí novinári, nám ich podsúvate ako morálne vzory. Ako jediný som mal odvahu ísť na detektor živ. Napísal som si otázky, ale si ich môžete prečítať. Vyzval som aj terajších poslancov, ktorí sa tu chodilku Fiabane, aby takisto odpovedali, či sa nepodielali na nejakých fikciách v tých spoločnostiach, kde pôsobili. Nemali tú odvahu. Pre vás mnohých stačí ich test raňajších zrkadle. Ste napísali, áno, oni sa podali do zrkadla a sú slušní a slušní ľudia. Toto pre vás stačí. Ale to, že niekto podstúpi, dokáže, že nemá nič s korupciou, tak na to vám nezáleží. Ako aj spomenal primátor, dosť ma rozosmialo aj vyplakovanie pána Kapitulika, že to mimoriadne zastupiteľstvo bolo určené na ten termín, ktorý si určil primátor. No a to právo zo zákona. Určite nechcel porušiť zákon, keby pristúpil na termín pána Kapitulika. Vyplakával, že mu chýba jeden hlas, takisto ako ja som mohol prerušiť dovolenku v Grécku, takisto ako ja som ukrátil svoju rodinu o oddych, uhradil som seba, svoje voľné chvíle, o chvíle s dcerou, takisto mohli aj poslanci Siete, alebo nezávislí prísť, keby im záležalo na tomto meste, ale neurobili to. Nedokážu sa obetovať sami pre seba, pre dobro tohto mesta. Oni iba radi šaškujú na tlačovkách, kýdajú na každého, ale nič neurobili. Ja chodím po Sorinkách, zapoznávam poslanca Kapitulika, riešim ako voľnočasové aktivity pre deti, riešim tam lavičky, chodníky, riešim tam ihriska, ale ja som nevidel, že by pán Kapitulik tam niečo urobil. Čo urobil? Nič. Takisto dosť som bol prekvapený, že nám vkladáte do úst slová, ktoré sme nikdy nepovedali. Sám pán poslanec Fiabane na zastupiteľstve povedal, je to aj na zvukovom zázname, prepise si to môžete vypočuť. Citujem teraz jeho slova. No korumpovanie a lobbying sú dve rôzne veci. Lobbying je oficiálna forma.
My sme vždy hovorili o lobbyingu, aj keď máte vec paragraf, si to tam pozrite. A zase nám kladajú niektorí novinári slova do úst, ktoré nikdy nepovedali. Takisto mimochodom, nielen páni poslanci, ale aj novinári, búchate na odborné dvere. Na mestskom zastupiteľstve bolo nám predložené čas nahrávky z televízie Fenix. Ja som sa k tomu vyjadril s tým, že najprv prečítam tú časť toho prepisu z toho zastupiteľstva a ešte tu kolovala nejaká nahrávka z televízie Fenix. Ak sa to nejakých poslancov dotklo, tak sa im veľmi ospravedlňujem. Tak potom o čo vám ide, páni poslanci, ktorí ste boli na tlačovke? O čo vám ide, asi pán poslanec Pekný? O čo ide pánovi poslancovi Kapitulíkovi? Koľkokrát sa vám treba ospravedlniť? 10, 20, 30? Alebo sa chcete mediálne zviditeľniť? Alebo slušných občanov tohto mesta, ktorí nechávajú veľmi veľa z toho svojho a dávajú to do tohto mesta, tak týchto chcete pošlapať? Mesto toho, aby ste v komunálnej politike pracovali, aby sme všetci ťahali za jeden povraz. Napríklad môže vyzvihnúť pána poslanca Sokola, ktorý veľmi aktívne pôsobil v rámci pripravovanej zmien rokovacieho poriadku. Čiže toto sú tie aspekty, ktoré treba robiť a nie tú politiku, ktorú robíte vy. Som veľmi, veľmi z toho znechutený, znepokojený. Ja by som chcel upozorniť, aby ste vy ako novinári, ktorí ste takých strážcov a poriadku, transparentnosti, dobra, rozlišovali, čo je elementárne zlo a dobro, aby ste rozlišovali to a hlavne, aby ste videli pod povrch tohto pozlátka, ktoré tu je. A to jedno pozlátko sa teraz aj odhalilo, keď si dobre naštudujete tie materiály o podivnom správaní poslanca Kapitulíka, o jeho transparentnosti, férovosti, o jeho prístupe zorovom, tak normálne mi je zle z toho, je mi z toho navrácanie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ja v krátkosti si dovolím pripomenúť tri veci. Prvá vec je tá, že ako hovorcovi mesta mi záleží na dobromene mesta Žilina, na dobromene vedenia mesta Žilina a taktiež aj na dobromene všetkých inštitúcií, ktoré spadajú pod samosprávu. Snažím sa proste tak pracovať, korektne a objektívne informovať verejnosť. Druhá vec, dovolím si doporučiť poslancom strany Sieť a samozrejme aj poslancom NEKA, aby si vo svojom voľnom čase naštudovali vo veľkom slovníku cudzích slov, významných slov, korupcia a lobizmus. Sú to dve diametrálne odlišné slova s inou vecnou podstatou. A na záver chcem povedať len toľko, že mojou povinnosťou ako aj vás, novinárov, je objektívne informovať verejnosť to, čo sa deje na pôde mesta. To znamená, že ak niečo zaznie na pôde mestského zastupiteľstva, ktoré je verejného charakteru, mojou povinnosťou je o tom informovať verejnosť, čo sa aj stalo. Postupoval som takto minulé funkčné obdobie pána primátora, samozrejme budem postupovať takto aj pokiaľ budem zastávať pozíciu hovorcu. Nemám záujme niekoho očierňovať, respektíve obviňovať. Verím však, že v podstate tieto politické naťahovačky, ktoré vznikli v tomto funkčnom období, čo skoro pominú, skutočne sa aj poslanci zo strany Sieť a NEKA budú usilovať o to, aby sme spoločnými silami priniesli lepší život Žilinčanom a rozprávali sme sa o pragmatických a konštruktívnych riešeniach otázok spoločenského života v Žiline. Ďakujem. Dámy a páni, ak to uvidíte, otváram priestor na diskusiu. Nech sa páči vaše otázky. Michal Filek zo Žilinského rečeníka. Chcel by som pánu primátorovi povedať, že nie sú zakladajúcim členom strany Sieť ani žiadnym členom strany Sieť a teda nemôžem byť ani členom predsedníctva tejto strany a nikdy som v tej strane nebol. V podstate veci pán hovorca, aj pán primátor, aj pán viceprimátor spomenuli, že je rozdiel medzi lobbingom a korupciou a o korupcii ste nikdy nehovorili. Ja som si, predtým ako som sem išiel, vytlačil tlačovú správu mesta Žilina z 13.8.2015, kde sú teda uvedené, teda podpísaný je pán Pavol Čerba, hovorca mesta, kde sú uvedené podľa neho dôvody nesúhlasu vedenia mesta s týmto zámerom a jedným z nich je aj citujem investorov oboval pri niektorých mestských poslancoch a ponúkol im rôzne benefity, ak zahlasujú za výmenu pozemkov. Ja teda osobne chápem, ak niekto príde za poslancom a ponúkne mu rôzne benefity za to, aby nejako hlasoval za korupčné správanie. Nehnevajte sa, toto je môj názor, takto ja vnímam korupciu a je to v tejto vašej tlačovej správe, čiže asi toľko. Pán Filek, jedna vec je, ako vy vnímate, druhá vec je, aká je reálna pravda. Na
pretože to, čo vy vnímate, to čítame v tom, ako to vnímate, vy ste jednostranne zaujatí, až neprofesionálne zaujatí, jednostranne opakujem. Ale to je váš problém, to nie je môj problém. My sa k tomu samozrejme stavíme tak, že píšeme nejaké žiadosti o nápravu, vy nám ich odmietate a tak ďalej, ale budeme normálnou oficiálnou cestou sa sťažovať na vás ďalej, ďalej, pokiaľ to nepôjde, využijeme všetkých základných spôsobov. Preto opäť nevkladajte nikomu do úst, že povedal niečo o korupcii, keď to si vysvetlujete len vy, tak. O korupcii nebolo povedané nič. Bolo povedané niečo o lobovaní. Nech sa páči, ešte pán Roman. Ďakujem za slovo. Áno, podľa poslanca Diabane je lobbing úplne, dá sa povedať, v poriadku, podľa to na mesto zastupiteľstve, čiže keď to poslanec, ktorý vystúpi na páčovke s tým, že hovorí o korupcii a potom sám hovorí, že ten lobbing, ktorý tu bol, je v poriadku, tak je to také dosť čudné. A mimochodom, ja som odpovedal na tieto invektívy týchto poslancov listom, kto by to mal záujem. Po skončení tlačenej konferencie vám utlačím, vám dám osobne, aby ste vedeli v podstate, čo si mi odpísal. Ja sa za svoje vyjadrenie nehambím a si za nimi aj stojím. Takisto som pripomenul kauzy z minulosti, ktoré tu boli, ktoré nevysvetlili verejnosti a teraz sa tvária, že keď zmenia tričko dres, že preskočia ako plchy z jednej strany do druhej, tak ako ich nazývajú Žiličania, tak zrazu sa stanú lepšími, krajšími, ale myslím, že občania nie sú hlúpi a dokážu rozhodnať, kto je dobrý, kto je zlý, kto ich zavádza, kto ich klame. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, ďalšia otázka. Ďakujem pekne, položím aj otázku, ešte ma pán Groma aj menoval. Chcem sa k tomu vyjadriť. Ja som aj vtedy za primátora a postavil sa proti korupčným veciam, došlo k rozkole, ja som vystúpil z klubu a takisto aj teraz to budem robiť. A ešte ku vám, vy ste v podstate, niekto bol kolego, toto zatiaľ, lebo aj vaše vyjadrenie pre televíziu Fénix, tam ste povedali, že konkrétne boli za mňou niektorí poslanci, menovite konkrétni, ktorí povedali, že boli ovplyvňovaní. A ja sa čudujem aj pánu primátorovi, že sa o tom nedištancujem, že by ste nás obvinili vlastne všetky. Vy ste ich zatiaľli aj pána primátora, aj pána Okrúku, ktorý možno na základe vašej informácie dal túto správu von. Takže toto len sa chcem k tomu vyjadriť a vy miesto toho, aby ste to svoje tvrdenie aj pre televíziu Fénix tu vysvetlili, tak prechádzate k útoku na mňa a na kolegov. Nepáči sa mi to, prepáčte, ďakujem. Veroniku Diroška, Telefe Fénix, nevyzeralo, odkiaľ ste mali vôbec tie informácie, že investor loboval alebo že ponúkal niečo poslancom, lebo to si to teraz vôbec nepovedal ešte. Investor Hali sa stretáva skoro takmer, sa stretol takmer s väčšinou poslancov a každému dával svoje ponuky. Nie mi povedia poslanci, ktorí sa s ním nestretli. Za mňa bol jeden riaditeľ inštitúcie a tiež loboval za pána Hlinčíka, aby som ho zahlasoval za, aby som napomohol v tejto výmene a týchto veciach. Ja som to odmietol, pretože určite nie, lebo ja keď pôsobím nejaké inštitúcie, ja ju hájim za mým hraním majetok. Ja nie som taký ako pán Kapituli, keď spôsobil spoločnosti Lotérie mládeže Slovenska, že čo tu všetko dovytvára, si to prečítať. Sa z toho pobrácať pre všetci. Nech sa páči, ďalšia otázka. Pán primátor, vyvodíte nejaké dôsledky voči poslancovi Kapitulíkovi v súvislosti s jeho vyjadreniami o vašich eštebackých praktikách? To som už zmenil, ja pozorujem všetky možné spôsoby na to, aby sa svoje meno očistil. V tejto chvíli predčasné, ja to skôr už súkrom, ja to cítim ako rozhodne, už skôr súkromnej roviny. Ďakujem. Nech sa páči, pán viceprimátor. Teraz mám akurát napadla jedna vec, ako sa mi nepáči, ja myslím, že to je vrchol hyenizmu a politického súperenu a maximálneho okresnutia poslanca, keď hovorí o Chomovi, že on zaradil až iba fónu, naprvé neodhlasoval odhlasovali poslanci takisto, že je proti športu, rozvoju volejbalu, že teraz chce vlastne položiť alebo zničiť volejbal, preto naopak na jar prispel zo svojho fondu práve tým dievčatám, ktorí boli zneužité na tej mačovke, tí rodičia, ktorí boli pobúrení, že ich deti sa stali nástrojom politickej kampane, tak tým deťom dá na majstrovstvá Slovenska kadetiek sponzorský príspevok. Čiže nikto nikoho neničí, práve naopak sa podporuje rozvoj, ale iní tvrdia opak, a to je to klamstvo.
Takže skôr by otázky mali smerovať na poslanca Kapitolika, a prečo sa znížil takýmto zavádzajúcim informáciám. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, priestor na ďalšiu otázku. Ak tak nie, veľmi pekne vám ďakujem za účasť na dnešnej tlačovej konferencii a prejme pekný zvyšok dňa. Dovidenia.